Dokonalá pyžmová vôňa a vraj najlepšia parfémová novinka tohto roka Soradora Raphael. Ľudia sa úplne zbláznili na sociálnych sieťach a toto je vraj to najlepšie z parfémov, čo tento rok vyšlo. Ten flakón je nádherný, je úplne jednoduchý, minimalistický, luxusný a presne taká je aj tá vôňa. Mne to úplne evokuje sprchu v takej luxusnej mramorovej kúpeľni a je to taká elegantná, luxusná čistota. Slovo luxusná to bude znieť asi veľakrát, ale tak to proste vonia. Ja tam cítim hlavne to pyžmo, magnóliu, v úvode nejakú limetku, ktorá to robí takým zároveň aj sviežím. Dry down je jemne sladký po vanilke, možno nejakom vetivere a dreve. A podľa mňa je to, že brutál unisex. Je to krásne na ženy, ale podľa mňa to vynosia aj chlapi. Ak milujete minimalizmus a pyžmové parfémy, tak toto je parfém, ktorý doplní všetky vaše outfity. Máte radi pyžmové parfémy? Ak áno, aký je ten váš najobľúbenejší?